Dobrý deň a vítajte na webe androidportal.sk. Ja sa volám Lukáš Zachar a dnes si ukážeme jednu veľmi zaujímavú aplikáciu, ktorá vám pomôže v tých najstresovejších chvíľach. Čo by ste robili, ak by sa vám stala nehoda? Každý motorista sa toho obáva najviac. Nabúrate alebo do vás niekto narazí a teraz musíte čeliť tej nepríjemnej povinnosti vybavovania a zapisovania údajov, nebodaj privolania polície. Pridajte si k tomu nemálo adrenalínu, ktorý vás určite neminie a veľmi rýchlo môžete dostať okno a zabudnúť si vypýtať tie najdôležitejšie údaje. Poďme sa teda pozrieť, či vám táto aplikácia pomôže. Len keby niečo. Na začiatok treba povedať, že aj keď za touto aplikáciou stojí Generali Slovensko, tak je to skutočne aplikácia pre každého. Na začiatku máte možnosť privolať si záchranné zložky, čo je výborné hlavne keď ste pod tlakom toho, čo sa stalo. Takéto najzákladnejšie čísla môžu vypadnúť naozaj každému. V možnostiach potom nájdete sekcie, ktoré sú rozdelené podľa toho, čo práve potrebujete. Ak ste klientom Generali, tak dokonca môžete odoslať informácie o nehode priamo z vášho telefónu. Toto je určite výhoda, keďže vo formulári nájdete vychytávky ako fotodokumentácia, zaznamenanie polohy podľa GPS, základné údaje o vašom vozidle a takisto o ďalších vozidlách alebo osobách, ktoré sa nehody mohli zúčastniť. Keby niečo ponúka aj presný návod pre tých, ktorí si nie sú istí tým, čo je po nehode potrebné vykonať. Konkrétne teda zabezpečenie vášho bezpečia, prvá pomoc, kontakt na Generali Slovensko a nakoniec odpovede na otázky, ktoré nás môžu napadnúť, ako napríklad, či je potrebné privolať políciu alebo nie. Jednou z najužitočnejších funkcií, ktorú si chváli väčšina motoristov, je komplexný záznam o takmer všetkých autoservisoch aj vo vašom okolí. Keby niečo potom vyhľadá najbližší servis podľa vašej GPS polohy a zobrazí ho v prehľadnej tabuľke, kde okrem iného nájdete aj GPS súradnice a telefónne číslo. Poslednou možnosťou je celkové nastavenie aplikácie, v ktorom nájdete 3 položky. Prvou je môj profil, v ktorom si môžete nadefinovať údaje ako informácie o vašom vozidle, vaše meno a ďalšie dôležité veci. V ďalšej položke budete mať možnosť si nastaviť používanie dátových služieb, no a v poslednej nájdete kompletný návod ku tejto užitočnej aplikácii. Keby niečo je skutočne príťažlivou aplikáciou pre všetkých slovenských motoristov. To, že za ňou stojí taký gigant ako Generali, len svedčí o tom, že je výborne prepracovaná a skutočne nápomocná úplne všetkým. Klienti tejto spoločnosti si však užijú o jednu funkciu naviac. Moje meno je Lukáš Zachar a vy ste sledovali videorecenziu z webu androidportal.sk.